Ahojte, ja som Rasterko. Toto je moje úplne prvé video na YouTube. Rozhodol som sa vstúpiť do sveta gamingu a podieľať sa s vami o moje herné zážitky. Pochádzam zo Slovenska. Hranie hier je moja vášeň už od malička. Preto som sa rozhodol vytvoriť tento kanál. Mojím cieľom je vás baviť, ukázať svoje schopnosti a objavovať svoje spolu nové hry. Tento kanál sa bude venovať hlavne hrám ako je Minecraft, ale plánujem točiť aj iné hry. Bude to môcť nájsť gameplay, návody, výzvy, výzvy a možno aj nejaké livestreamy. Chcem, aby tento kanál bol miestom, kde si všetci hráči nájdu svoje miesto. Nezáleží na tom, či sú skúsení alebo začiatočníci. Dôležité je, že si spolu užijeme kopec zábavy. Každý začiatok je náročný, ale verím, že s vašou podporou to bude super. Budem sa snažiť vytvárať kvalitný obsah, ktorý vás bude baviť, ale ak máte nejaké nápady alebo tipy, čo by ste chceli vedieť, napíšte do komentárov. Ak vás môj kanál zaujal, určite nezabudnite dať like a odber a zapnúť si upozornenia, aby ste nepremeškali moje nové videá. Môžete ma aj podporiť lajkom, ktorým mi ukážete, že to robím správne. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Teším sa na našu spoločnú cestu na tomto kanáli. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa. She is in my head like a nightmare. Shut up every club I can find her. Never been a fool cause I like her. You know out of 10 she's on fire. I don't wanna waste your time. You know I want you, wanna waste my time. To get you, I'll make you feel alive. Baby, no one can get you out of my mind. You are my nightmare. Yeah, she the killer in the scenes of my nightmares. Shorty want a king, I'll be right here. Probably seen her on a screen, she be thinking she a queen. Trying to figure what it mean for a light year. Voice stuck in my head, smell is still stuck in my bed. I'm tripping on things that you said, could wake up the dead. Yeah, I don't wanna wait one another. I'm scared thinking that I found my lover. 20 odd drinks still haunt my dreams.